Nazdar, vítam ťa pri novom videu. Máme tu niečo troška iné, ako vyrábam obvykle. Jedná sa o taký väčší nôž, ktorý je vyrobený z 4,2 mm ocele Sleipner, kalenej na 60 stupňov Rockwella. Povrchová úprava je tu zvolená stone wash, následne na ňom je daný DLC povrch. Na rúčke je použité drevo Wenge, ktoré je napustené karnaubským voskom a zaleštené, čiže nepríjma žiadnu vlhkosť a je príjemné na dotyk. Je umiestnené na skrutkách, čiže jednoduchý servis, stačí odskrutkovať, vyčistiť, zaskrutkovať naspäť aj ako nový. Na čepeli je taký jemný výber na prst, nie je to nič veľké, ale viete sa dostať bližšie k ostriu pri jemnej práci. Rúčka je tvarovaná na tzv. Kolovú fľašku, čiže pätka je rozšírená a vrch je stenšený a v strede je vydutie pre pevný úchop. K nožu je aj kožené púzdro, ktoré je ušité z 3 mm hovädzej hladenice s takým jemným zdobením. Púzdro je zapínanie pomocou cvoky. Nôž v púzdre pevne sedí, nehýbe sa, zacvakne, nevysunie sa. Veľká stúčka na opasok. Ďakujem za zhliadnutie a vidíme sa pri ďalšom videu.